Práva pacientov Slovenskej republiky sú okrem iného zakotvené v Charte práv pacienta z roku 2001. Hovorí sa v nej aj o tom, že dieťa do 6 rokov má možnosť byť pri hospitalizácii sprevádzané rodičom. Niektoré krajiny majú právo dieťaťa na prítomnosť rodiča počas hospitalizácie zakotvené priamo v zákonoch alebo v nejakých nižších právnych normách a že vlastne z tých všetkých úprav, ktoré existujú, je tá Slovenska najprísnejšia. Podľa Žitňanskej by dieťa malo mať nielen možnosť, ale zadefinované právo na prítomnosť rodiča počas hospitalizácie. A nielen teda právo dieťaťa do 6 rokov, ale aj staršieho, aby naozaj vek ani diagnóza nehrala úlohu, aby rodič, a teda matka alebo otec, alebo aj blízka osoba toho dieťaťa mala možnosť zotrvať v nemocnici počas hospitalizácie. Detská nemocnica na Kramároch poskytuje rodičom len rozkladacie lôžka. V nemocnici v Partizánskom sa snažia komfort zabezpečiť aj sprevádzajúcim osobám. Matka s dieťaťom, pokiaľ teda to kapacita dovoluje, je umiestnená samostatne na izbe, má vlastné lôžko, takisto dieťa má svoje lôžko. A vlastne my sme radi, že matky nám pomáhajú v starostlivosti o dieťa a hlavne sú tou psychickou podporou pre svoje dieťa. Keď je oddelenie naplnené, rodičia môžu pri dieťati ostať počas dňa, ale na noc odchádzajú domov. Aj štúdie viackrát dokázali prospešnosť spolupráce rodičov. Bolo o mnoho lepšie, keď tam boli tie matky a v podstate tam bolo aj v rámci tých štúdií, tých kvalitatívnych ukazovateľov, že boli také usmievavejšie a v rámci tých kvantitatívnych, že o mnoho rýchlejšie prebiehala tá liečba, čiže reálne bola až o polovicu kratšia u nich. Dôležitosť prítomnosti a spolupráce rodičov si uvedomujú aj detskí lekári. Počas pobytu v nemocnici alebo teda v akomkoľvek cudzom prostredí dieťa zažíva hlavne stres cudzieho prostredia, z cudzích ľudí, z procedúr, ktoré sú veľakrát bolestivé a súvisia s vyšetreniami, s liečebným procesom. Samozrejme, že strach sa nedá celkom odstrániť, je súčasťou nášho života, ale treba, aby ho dieťa prekonávalo s istotou, čiže v prítomnosti a v bezpečí osoby, ktorej dôveruje a ktorú pozná. Či sa daná myšlienka uplatní a rodičia budú mať právo sprevádzať svoje deti pri hospitalizácii, ukáže až čas.